Takže nazdar ľudia, tu je Luke a sme tu na stránke CSGO Cases. Samozrejme, tu máme aj partnerský program a tak ďalej, takže môj promokód je Luke. Toto vám dám všetko do popisku videa. Takže let's go. Ideme na to, ideme tu niečo pootvárať. Sú to aj nejaké užívateľské bedne, takže ak by ste chceli, aby som vám pootváral ako caseky, tuto, ako nejaké, tak dole do komentáru caseky s mojím ako menom samozrejme. A ideme na to, ideme vyskúšať, máme nejaké knifey, čo na to, dáme ich 5 krát rovno. Aha, karambidlor, aha. No, dobrý debate, dobre, dáme ich ešte raz 5. No, takže nič nejaké extra. Nevadí. Pôjdeme do upgradeu, tu sa dajú dať 3 skiny, sa mi zdá až dobre, čiže dáme tieto 3. Dáme na krát 2. A vyskúšame tento cooking aj fate. Necháme to takto teda. Aha, je to tam, je to tam? Nie je to tam. Takže dáme tieto 3. Dáme ten skeleton alebo Bowie. Dáme ten skeleton, vyskúšame. Dobre, to je rip. Nevadí. Takže dáme ďalšie 3. Dáme flip knife fate. Dobre, zase rip. OK, takže celkom sme prerobili. Dáme ich ešte raz 5. Som to skipol. No, nič moc dobré. A vyskúšame teraz tohoto Supermana. Čo to povie? Máme ich 5 krát. 2 krát na vaja. 124 a my sme platili ešte disprofit dokonca, ty vole. Ešte raz to vyskúšame teda a ideme zase do upgradeov. Drago. M-Bione. Škoda, ale škoda. Inak, tuto máte potom... Výborné. Tuto máte potom úlohy, ktoré vám dávajú celkom dosť nieko peňazí. A akože... Je to celkom nieko sranda, no. Tieto... To si môžete vlastne aj vyzdvihnúť vlastne odmenu a tak. Takže... Ale späť k upgradeom. Dobre, to je jedno. Neviem ako hovoriť. No. Dáme tam tieto... Super sa to načítava. Dáme to na 9%, že by to vyšlo. Ty vole, ja som myslel, že to vyjde. Dáme ďalších 9%. Aha, je to tam? Není. Škoda. Dáme ďalšie 3. Skúšame Dragon War. 1%. Aha. Joj, škoda. Dáme ďalšie 3. Vyskúšame tento motýlek. To by mohlo. Je to tam. Je to tam. Dobre. Dáme tieto 3.
A to už dáme iba 5 krát. A keby dáme 2 krát. Tak dáme okolo 1100 eur. Oha, vyšlo to zase. Hahaha. Nice. Very nice. No a tento upgradeneme na krát 5. Takto. A vyskúšame. Neviem, dáme asi toto. Pridáme trošku balans, necháme 25% a let's go. Hoho! Nice, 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 nice. Takže máme tu tieto 3 nožiky. Čo s nimi? Keby ich dám do upgradeu. Vyskúšame upgrade na Dragon Lore. Len tak zo srandy. Keby tam aj svoj balans celý, je to 58%. To mi príde akože úlet celkom. Tieto 3 nožiky. Ale tento vyskúšame ešte krát 1,5. Tento butterfly sa mi moc neľúbi. Rozmýšľam, ale tento dáme to na 55%. Let's go. Je to tam, je to tam! Nice. Nice, nice, nice. Dobře. Takže ich asi predáme. Rozmýšľam. Alebo asi nie. Toto predám, toto predám, toto predám. A skúsime tu nájsť nejaké bedne. Vaše bedne. Není sú moje bedne, okej. Aha, vyhľadávať. Tu vyskúšame Luke. Napísať. Keď tak píšte Luke stromy E. Hej, prosím vás, nech sa mi to ľahšie hľadá. Ale dáme nové. Alebo dáme top 20, nie, top za mesiac. Vyskúšame toto za 50 eur. Otvoríme ju 5 krát. 234 eur. Keď padne 2 krát ako na vaja, je to safe. A ona padne iba raz. Vyskúšame to ešte raz 5 krát. Dáme ešte raz šancu. A teraz nepadla ani raz, hej? No, fasa. Dobre, tak ešte raz. Posledný krát otváram. Ani raz, OK. Tak vyskúšame toto. Tu je 40% na tú navaju, takže tu musia 3 padnúť, keď tak. Takže ideme to vyskúšať. No a padli nám 2, takže nič moc. Každopádne ľudia, ak by ste sa sem chceli zapojiť, do popisku videa vám dám link aj s promokódom a tak máme tu ešte 9800 eur ako balans, čiže není problém, keď si vytvoríte nejakú kejsku, ja vám ju budem na videách otvárať, takže prosím pod týmto videom nech sú názvy z kejsiek a ja vám to budem otvárať a tým pádom budete aj vy zarábať. Takže majte sa pekne.